Komárno vyhral svoj prvý zápas vo Varta Futsal Lige, aj keď na začiatku to vyzeralo nepríliš ideálne pre domácich, keďže Martin Baláš, kapitán makrotímu, takto otváral skóre po rýchlom brejku. Komárno malo následne aj šťastie, nakoľko Peter Nguyen Cong si takmer strelil vlastný gól, pomohlo mu Brvno, a to dosť výrazným spôsobom. Následne však prišiel protiútok na domácej strane. Prvá strela ešte nebola zakončená gólov, ale tá druhá v podaní Botiana už áno. No a Komárno dokonca ešte do prestávky skóre otočilo. Tu sme videli šancu, ktorá gólom neskončila. Rovnako tak na hostujúcej strane v tejto ideálnej príležitosti vykopával loptu Jurčina. A Jurčina musel byť pozornosť aj pri ďalšej možnosti, lenže Diakite v páde nedokázal trafiť bránku. Následne si však golmana supera vychutnal Rudolf Gál a parádne zasunul loptu do siete. Komárno pokračovalo vo svojej aktivite, chcel pridať ďalšie góly. To nakoniec podarilo, ale nie po tomto tečovanom zakončení Oršolíka. Makrotím išiel skúsiť powerplay, čo nevyšlo ideálne, lenže pokus zo stredového kruhu ešte medzi troma žudami neskončil. Po zmene strán sme naďalej sledovali šance na oboch stranách, opäť musel zasahovať Jurčina, následne ale rýchlo rozohral a po veľmi peknej akcii sme videli tretí gól v bránke makrotímu, postaral sa oň Matej Benča. Žilinský tím stále prehrával v úvodzovkách iba 3-1, takže šanca žila a makrotím naozaj potreboval získať prebody Akosov. Nepodarilo sa znižiť Diakitému. Sledne sa lopta zamotala v súbojoch v strede ihriska. Bola z toho veľká príležitosť, ale prekopnutá bránka. Makrotím naďalej pokračoval, cítil šancu, že môže so stretnutím ešte niečo urobiť, lenže Komárnu perfektne vychádzali brejky. A po ďalšom z nich sa dokázal presadiť Peter Nguyen Cong. Bol to jeho prvý gol v zápase. Opäť sledujeme ďalšiu aktivitu Komárna a zákrok hostujúceho golmana. Videli sme, respektíve nevideli sme piaty gol kvôli menším technickým problémom. Postaral sa Matej Benča. Ale každopádne v 32. minúte to už bolo o 4 góly. Makrutý išiel do powerplay. To sa podarilo využiť už o minútu neskôr, v 33. minúte sa presadil Adam Vrábel. Takže to bolo na dlhý čas všetko zo strany makrotímu. Navyše mohol prísť trest, po tejto ďalekonosnej strele to ešte nevyšlo. A obrovskej šanci bol Diakite, toto bola asi najväčšia nepremenená možnosť celého stretnutia. Videli ste, že bol úplne osamotený pred golmanom Jurčinom. 2 minúty pred koncom prišla strela z ľavej strany, opäť výborne zasiehol Lukáš Jurčina. No a v 39. minúte Žilinčania strátili loptu. Ten break sa nevydaril úplne ideálne, ale aj tak sa Peter Nguyen Cong pohral s posledným žilinským hráčom a definitívne rozhodol o prvom víťazstve Komárna vo Varta Futsal Lige. Už bolo teda rozhodnuté, no a nezmenil to ani Erik Kantori, ktorý len upravil skore na konečných 6-3.